Zdravím vás, ja som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá svojim klientom pomáha získať hypotekárny nový alebo hypotekárny refinančný úver s najlepšími podmienkami a v čo najkratšom čase. A dnes tu mám opäť ďalšieho hostia. Aktuálne teraz sa nachádzame v Malackách a ja nechám môjho hostia, aby sa predstavil, že teda kto je. Ahojte, zdravím vás. Moje meno je Lukáš Emrich a som realitný maklér. Pracujem pod spoločnosťou Halo Reality. Sme celoslovenská realitná kancelária s zastúpením v každom okrese. Konkrétne teraz, ako spomenula kolegynka, sme v Malackách. Malacky patria do môjho regiónu. Okrem Malaciek mám na starosti v podstate celé Záhorie. Takže skrátka takto zatiaľ. V podstate, ako ste videli v tom predchádzajúcom videu, tak ja by som vám rada predstavila niekoľkých teda realitných agentov, o ktorých si myslím, že robia pre svojich klientov niečo veľmi výnimočné, a teda ale aj majú odvahu ísť na kameru a naozaj teda, aby ste si vedeli predstaviť celý ten aj predaj nehnuteľnosti, ale aj sprostredkovanie hypotéky, ako to môže vyzerať, keď naozaj to niekoho baví a robí pre vás veci, ktoré vy si ani neviete predstaviť a čo za tým všetkým je, aby sa tá nehnuteľnosť predala. No ja sa chcem Lukáša spýtať, že kde všade vás vlastne nájdeme? Máte nejakú internetovú stránku, alebo ako fungujete, alebo kde vás klienti, čo sa o vás, alebo kde môžu dozvedieť? Jasné. Ďakujem za otázku. Áno, je to v podstate taká najdôležitejšia otázka, kde ma nájdete. To znamená, že máme na mysli pravdepodobne aj teda ten online svet, keďže nájdete ma aj v kancelárii. To offline, fyzicky? Áno. V kancelárii sa zase veľmi dlho nezdržujeme, to znamená, že väčšinou stále pracujeme nejako v teréne u klientov a tak ďalej. V kanceláriu sa využíva v podstate na nejaké také účely, podpisy zmluv a podobne. To znamená, že samozrejme... Kde máte kanceláriu? Kanceláriu máme v Malackách, aj v Senici, takže... A vy pôsobíte aj v Malackách? Áno, ja aj Malacky, aj Senica. To znamená, že tieto dve kancelárie v podstate zastrešujem ja, alebo teda tam ma môžete nájsť, alebo tam si môžeme dohodnúť stretnutie. Okrem toho samozrejme som na sociálnych sieťach, to znamená v prvom rade mám svoju samostatnú web stránku lukasemrich.sk, to znamená moje meno .sk, to je moja doména, v podstate, kde mám všetky informácie, kde nájdete všetky informácie o mne, nájdete tam v podstate moju ponuku, nájdete tam ako pracujem, čo som predal, takisto recenzie, možno nejaké zaujímavé články a vlastne všetko podstatné, čo vlastne by vás mohlo zaujímať. Ja vám skočím do reči, že keď teda sa bude zdieľať živé video, tak nájdete kontakty na Lukáša a jeho aktuálnu ponuku v linkoch, takže toto niekde zverejníme. Ďakujem, áno, super. To znamená, že tak ako to je vlastne taká prvoradý online svet, to znamená tá samostatná webová stránka. Ďalej sú to samozrejme sociálne siete. Som videný na sociálnych sieťach ako je Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn a teda samozrejme aj na YouTube, kde vlastne zverejňujem nejaké tie videá z obhliadok, poprípade možno nejaké videá z nejakých konferencií, alebo teda takisto, kde sa v podstate nachádzam, tak snažím sa vlastne tým klientom predstaviť, či to už je vlastne nejaký proces, keď sa pripravuje nehnuteľnosť do predaju, alebo teda z nejakého vzdelávania a tak ďalej. To znamená, že aj tieto videá samozrejmosťou na tom YouTube nájdete. To znamená, že aj keď ešte nie je úplne ponuka na svete, tak ako ju vlastne robíte, alebo čo vlastne vy zdieľate každodenný svoj maklerský život? Áno, to znamená povedem úplne jednoduchý príklad, predávam pozemok niekde na dedine, to znamená, že postavím si stojan a zoberiem si plachtu a vlastne natočím sa pri tom, ako v podstate, že už že niečo robím, že vlastne idem predávať ten pozemok. A zase ju zdieľam na nejakých sociálnych sieťach, aby aj tí klienti moji vedeli, že áno, niečo sa pripravuje, teoreticky môžu mu zavolať už aj skôr, aj predtým ešte, než je spustená nejaká tá inzercia. To znamená, že vedia, že to robím, majú predbežnú nejakú predstavu, že čo budem aktuálne predávať. Super. A ak sa môžem spýtať, koľko máte sledovateľov na Instagrame? Konkrétne Instagram nemám spočítaný, sledovateľov na Facebooku mám spočítaných, alebo teda to tam vidím, tých je tam 500, to znamená, že 500 sledovateľov mám na Facebooku,
Instagram neviem, naozaj neviem. Viem iba Facebook, že teda koľko tam mám. Ale samozrejme tieto príspevky sa snažím zdieľať na všetkých sociálnych sieťach. Ono zase niekedy nie je úplne ani dôležité, že koľko máte sledovateľov, ale ako kvalitných a ako dobre zacielite tú dané publikum. Takže, ale zase, viete, vašu nehnuteľnosť, ak budete predávať cez Lukáša, tak ho uvidia budúci klienti aj na Instagrame, Facebooku, LinkedIn, čo je vlastne profesionálna platforma a v podstate nie každý realiťák tam je, takže to je zaujímavé. A ja by som sa ešte spýtala na takú vec, čo som sa s tým úplne nestretla. Vy ste spomínali, že máte teda Facebook, internetovú stránku a vy vytvárate, keď predávate nehnuteľnosť, tak má aj vlastnú internetovú stránku. Táto konkrétna nehnuteľnosť. Máte na mysli, áno, rozumiem, bavili sme sa o tom predtým, to než sme začali vysielať. Samozrejme teda mám svoju web stránku lukašemrich.sk s tým, že keď vlastne predávam, naberám nehnuteľnosť do ponuky, tak ku každej nehnuteľnosti v podstate robím samostatnú web stránku. To znamená, predávam byt niekde v Malackách, tak vlastne konkrétne na ten byt je vytvorená samostatná stránka tej nehnuteľnosti, ktorú potom zdieľam na týchto sociálnych sieťach. Výhodu tohto vidím v tom, že vlastne tam na tú stránku môžem uverejniť úplne komplet všetky informácie, ktoré potrebujem, kdežto na nejaké iné portály, príklad na nejaký bazož, nedám tam video, nemôžem tam dať 3D sken a tak ďalej. To znamená, že na tejto mojej stránke si tí klienti nájdú všetky informácie o tej nehnuteľnosti, to znamená fotky, video, mapu, jednoducho možnosti financovania a všetko, čo ich zaujíma, samozrejme nejaké kontaktné údaje a tak ďalej. To znamená, všetky tieto informácie nájdú na tej konkrétnej stránke. A tam je vlastne iba tá vyslovene, že jedna celá stránka v podstate webová je urobená len tu pre tú vašu nehnuteľnosť. Áno, je to len pre jednu nehnuteľnosť, to znamená, že vlastne ten klient, alebo teda potenciálny kupujúci sa mi neprepne niekde na nejaký iný inzerát a doslova si naozaj preštuduje o tom byte, o tom dome všetko, čo potrebuje. Tak, to je veľmi, veľmi zaujímavé. Ja možno, že skočím na úplne inú otázku, ako som mala pripravenú, ale Lukáš teda robí úplne inak celý ten predaj, ako ja som si mohla všimnúť pri niektorých teda realitných agentoch, ale každý má teda niečo špecifické, ale on teda nesmierne veľa nástrojov používa na to, aby zviditeľnil tú vašu nehnuteľnosť a aby sa aj predala. Ale ja by som okrem tých nástrojov ešte sa spýtala na to, že predať nehnuteľnosť v dnešnej dobe, je to také, že náhoda, alebo je za tým nejaká stratégia, alebo ako to vy robíte, alebo čo by ste k tomuto budúcim nejakým klientom povedali? Alebo keď si niekto myslí, že veď ja si to skúsim predať sám, veď nebudem platiť realitnému agentovi 3, 4, 5 tisíc, veď niektorí si myslia, že teda realitní agenti sú darmožráči, že na čo by som teda ich platil. Tak ako to máte vy? Jasné, samozrejme, kto chce si môže predať sám, ja to vždy sa snažím prirovnať aj k tomu príklad, keď je niekto doma si dokáže vymurovať nejakú stenu alebo niečo, to znamená, že ale zase keď to nepotrebujem robiť, alebo teda keď viem, že je niekto nejaký odborník v tom, tak dám si to vymurovať odborníkovi, to znamená, že aj tento prípad by som v podstate na to uviedol, že vlastne nehnuteľnosť, keď vy predávate, tak ho predávate možno raz, možno dvakrát za život, kdežto my ako realitní makléri, ak sme dobrí makléri, tak predávame minimálne tu 1-2 nehnuteľnosti za mesiac, takže máme s tým určite skúsenosti, vieme aké stratégie, aké nástroje použiť a tak ďalej, to znamená, že máme, áno, bola tam otázka, že či to je nejaká náhoda, alebo že či idem do toho len tak, nie, vždy vlastne klientovi pripravím najskôr na nejakom prvom stretnutí, ideálne na tej predávanej nehnuteľnosti, sa mu snažím vlastne vysvetliť, že mu pripravím stratégiu, alebo teda návrh predajnej stratégie, kde si vlastne on pozrie, čo mu všetko doporučujem, či to už je cena, či to je vlastne aké nástroje tam použijem, ako to budem zdieľať na sociálnych sieťach, ako budem komunikovať s ním, ako budem komunikovať vlastne s kupujúcimi a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho všetky tieto informácie dostane. Myslím si, že veľa ľudí v podstate tento prvoradý nástroj alebo ten návrh predajnej stratégie veľa maklérov zanedbáva. U mňa to však je taký dôležitý dokument, kde vlastne si hneď na začiatku ujasníme alebo povieme teda, že áno, má to význam isto takto predávať, je tam tá moja doporučená cena, tá doporučená cena musí z niečoho vychádzať, to znamená, že je tu v podstate nejaká doporučená trhová cena, ktorú vlastne dokážem určiť alebo teda získať.
pre toho klienta a doporučiť mu tú stratégiu. Takisto vlastne už tam mám napísané aj, že po nejakom čase, že budeme znižovať tú cenu. Že vlastne v tej stratégii nie len to, že keď sa bude dariť, že jednoducho máte nejakú cenu a ten klient vlastne nebude prekvapený. Že vy tam máte v tej stratégii napísané aj to, že áno, dáme nejakú cenu východiskovú, ale keď sa to nepredá dovtedy za tú cenu, tak ideme robiť toto, alebo ešte pridáme nejaké takéto zdieľanie, alebo ako by ste to tak predstavili, že a taká moja ďalšia otázka, že beriete všetky nehnuteľnosti do ponuky? No, neberiem všetky nehnuteľnosti do ponuky, to znamená, že keď ma klienti oslovia, že chcú, aby som im niečo predával, samozrejme chcem im to predávať, ale ak sa tie naše nejaké názory líšia hlavne v tej cene tej nehnuteľnosti, nemá význam tú ponuku, tú nehnuteľnosť brať do ponuky a predávať ju, aby mi tam niekde rok stála v podstate a predávala sa. To znamená, naozaj všetky neberiem, ale vždy sa snažím teda tomu klientovi vysvetliť a povedať, že takto by to išlo. A už vlastne on si rozhodne, že či ide so mnou do tej spolupráce, alebo nejde. To znamená, že ja mu dám takto nejaký návrh predajnej stratégie, ktorý je nezáväzný, ktorý nezaručuje, že vlastne ten klient to musí so mnou predávať, spravím mu to zadarmo a vlastne tam si pozrie teda a uvidí, že áno, má zmysel to ísť predávať s Lukášom Emrichom, alebo budem si to predávať sám. Áno. Takže takýto nástroj alebo takýto nejaký úvod mu ja predostriem, kde si on vlastne pozrie všetko a na základe toho sa rozhodne sám, že či ide so mnou do toho alebo či nie. A v podstate ako vidíte, že už je tu aj pripravený nejaký teda tá predajná stratégia, že to jednoducho nie je náhoda a podľa mňa každý človek si vie predať nehnuteľnosť. Otázka je za akú cenu, koľko vám to bude trvať a aké tam budete mať náklady, ako tam máte s tým skúsenosť. Takisto je to aj s hypotékami, že podľa mňa každý z vás si vie vybehať hypotéku, lenže otázka je, že koľko vás to bude stáť času, dokedy si to zistíte tie najlepšie podmienky, či sa medzi tým úroková sadzba nezvýši alebo nezmení a urobíte veľa chýb a bude vás to stať zbytočne veľa nervov. A takisto je to aj keď predávate nehnuteľnosť alebo aj kupujete cez realitného maklera, vidíte, že je za tým nejaká stratégia, skúsenosť a nie je to len tak, že veď zoberiem niečo do ponuky a uvidíme, ako to bude. Takže toto sa mne veľmi páči, lebo v podstate ako finančný sprostredkovateľ mám tu skúsenosť a každý deň stretáva s rôznymi realitnými agentami a naozaj niektorí sú dlhodobo na trhu, nemajú tie stratégie, nevyvíjajú sa dopredu, ale práve naopak niektorí, ako napríklad Lukáš, tak majú to veľmi vymakané, by som to povedala. Takže stratégia teda nejaká predajná a ešte, čo je také výnimočné, že čo používate na to zviditeľnenie nehnuteľnosti okrem tých sietí a tej stratégie, alebo teda, aby vôbec sa predala tá nehnuteľnosť čo najrýchlejšie. Jasné. Že v čom ste iní ako? V čom som iný? Jednoducho tie moje služby snažím sa čo najviac tých služieb dať tomu klientovi, tej danej nehnuteľnosti. To znamená, že nerozlišujem nejakú nehnuteľnosť, či je to nejaký pozemok za 50 000, alebo či to je nejaký rodinný dom za 300 000, ale každému chcem dať vlastne to najviac. Samozrejme nie ku každej nehnuteľnosti môžu ísť všetky tieto nástroje, ktoré používam, to znamená, že už v tom návrhu predajnej stratégie ten klient vidí, že čo doporučujem. Áno, niekde sa hodí video, niekde sa nehodí video, niekde robíme 3D scan, Matterport, niekde sa robí vizualizácia, niekde sa robí homestaging. To znamená, že tie nástroje, ktoré používam, je ich veľa. To znamená, sú to samotné tie profesionálne fotky, je to video, je to homestaging, je to vizualizácia, samostatná stránka nehnuteľnosti, offline nástroj, plachty, a všetky tieto nástroje, ktoré potom vlastne určím, či sa hodia danú nehnuteľnosť na daný predaj, alebo nehodia, alebo v rámci procesu predaja, že tam potom niečo spravíme ešte navyše po nejakom čase, po 2 mesiacoch, po 3 mesiacoch, aby vlastne ten inzerát dostal nejaký nový náboj, nový nádych, aby sa ľahšie predala tá nehnuteľnosť. No to je ako celkom dosť, lebo ak by ste si mali dať vyrobiť nejakú plachtu ako sám človek, ktorý to predávate, ako že predávate nehnuteľnosť v tejto lokalite, alebo konkrétne nejaké video. Ja len akože k tým videám, tak veľa ľudí si myslí, že natočiť video telefónom je strašne jednoduché, ale teda, aby to bolo profesionálne video, aby to malo nejaké určité titulky, bolo zostrihané a aj malo určitú dĺžku, tak na to potrebujete mať určitú skúsenosť, aby bolo hlavne efektívne. Takže toto sú všetko nástroje k tomu, aby sa tá vaša nehnuteľnosť predala v podstate čo najrýchlejšie. Takže taká otázka, ale záľudná, čo najviac klientov sa teraz asi pýta, že či teraz si kúpiť nehnuteľnosť alebo ju predať.
Čo odporúčate? Dobrá otázka. Keď sú ceny vysoké a úroky tiež. Ťažká otázka. Jednoducho ten, kto chce kúpiť alebo potrebuje niekto kúpiť nejakú nehnuteľnosť, tak samozrejme každý pozerá na tie vysoké úrokové sadzby a tak ďalej, ale potrebuje sa niekto odsťahovať, niekto sa rozvádza, niekto chce odísť od rodičov, niekto naozaj potrebuje jednoducho ten byt. Alebo dediči nejaký, alebo nie, dedičia ste zdedili nehnuteľnosť aktuálne a chcete ju predať a neviete ju kúpiť za vlastné peniaze alebo vyplatiť dedičov. Áno. To znamená, že stále vždy je ten čas jednoducho podľa toho, ako je ten človek nastavený, že či potrebuje alebo nepotrebuje. To znamená, že je to taká záľudná otázka, ale ja hovorím, že vždy je ten čas, vždy sa dá nájsť nejaký spôsob, ako dobre kúpiť, aj ako dobre predať. Teraz sme v tom čase, keď majú výhodu kupujúci, v úvodzovkách zasa, áno, každý to bere inak, sú zasa vysokové úrokové sadzby a tak ďalej, ale jednoducho dneska kupujúci má tu možnosť, že môže si vyberať, áno. Aj tu v Malackách máme veľmi veľká ponuka, teraz je bytov, môžu si vyberať jednoducho a ten kupujúci je na koni, lebo môže zjednávať cenu a môže si vyberať, čo mu vyhovuje, kdežto momentálne ten predávajúci na to, aby dokázal predať, aby dokázal dobre predať, potrebuje tam v prvom rade mať dobrú prezentáciu, mať výbornú propagáciu. Ak tieto dve veci sú dobre zvládnuté, tak potom už tam je posledná vec a to je nastavenie tej predajnej ceny. A s tým mu teda pomôžem. A mať dobrého realitného agenta. A mať dobrého realitného, áno. To znamená, že s týmto mu ja pomôžem, aby sme tam tú cenu nastavili jednoducho, aby ten byt alebo ten dom bol predateľný. To znamená, ak ho chce naozaj predať, zase je rozdiel, keď niekto ide len skúšať nejako predať. To znamená, že naozaj, keď niekto chce predať, potrebuje to predať, myslím si, že je dobre, keď sa obráti na dobrého realitného makléra, ktorý mu s tým pomôže. To je podľa mňa dosť dôležité a napadla ma ešte taká teda otázka, že skúšať predať, za akú cenu a aké sú vlastne náklady? Lebo ja som napríklad nevedela ako laik, že keď vy chcete, aby váš inzerát bol na popredných miestach, že tzv. Ten inzerát sa musí topovať. Takže vy vlastne tieto všetky služby platíte, alebo tú inzerciu, alebo máte to zadarmo, alebo nemusíte hovoriť konkrétne sumy, ale za čo všetko sa vlastne platí? Jasné, sú to konkrétne sumy, nebudem hovoriť, samozrejme za všetko sa platí, dneska nie je zadarmo nič, to znamená, že samozrejme sa platí za každý jeden inzerát, za každú jednu službu, ktorú vlastne ja spravím a toto sa potom premieta do tej provízie. To znamená, že na začiatok samozrejme nikto neplatí nič, tieto služby, najskôr ja musím niečo spraviť, až potom si môžem máte výdavky najprv, ako to, že... Samozrejme najskôr sú tie výdavky, samotné video je nákladné, samotný 3D sken je nákladný, je tam množstvo času, keď sa robí vizualizácia sa robí, keď ju robím ja, tak strávim na ňom minimálne 8 až 16 hodín, to znamená 1 až 2 dní celé sa snažím jednoducho, aby to aj vyzeralo, to znamená, že nie je to len že niečo vyprodukuje sa mi, ale potrebujem si najskôr tú nehnuteľnosť buď zmerať, to znamená, že tam už strávim nejaký ten čas, poprípade keď sa robí 3D sken, tak ju nemusím merať, ale zase potrebujem tam ten 3D sken, takisto to je nákladné, jednoducho ukladá sa to na nejaké servery, ktoré sú zase takisto platené, o toto sa nám teda stará firma, všetko. A to sú veci, vy ako klient laik by ste si to vôbec nemohli dovoliť, alebo keby ste si mali kúpiť tie nástroje, alebo tie prístroje, alebo požičať si. Možno ešte skočím do reči, dajme tomu príklad aj tá samostatná stránka nehnuteľnosti, skúste si, to znamená, že aj to je všetko platená vec, je to proste doména, ktorá je len na ten váš byt, aj to je platené, to znamená, všetky veci sú jednoducho platené a na to, aby sme mohli byť dobrí realitní makléri, jednoducho tieto veci potrebujeme, áno. A toto v podstate robíte len vy. Nestretla som sa s týmto u nikoho, takže preto som to tak vyzdvihovala, že je to veľmi zaujímavé, že ak chce niekto predať a kvalitne za dobrú cenu rýchlo, tak v podstate by som Lukáša určite odporúčila. A Lukáš pôsobí v podstate na Záhorí, ale ak máte nehnuteľnosť v Bratislave, tak tiež to nie je problém, alebo v inej časti Slovenska, ale teda je špecialista na predaj nehnuteľnosti práve teda lokalita Malacky a okolie, alebo teda na Záhorí. No, ja mám takú ďalšiu otázku, že teraz koľko asi tak trvá, kým sa predajú tie nehnuteľnosti? My sme akože šťastie to už možno zodpovedali, ale závisí to od ceny, ale cca koľko by ste to odhadovali?
Jasné. Zase je to keď musíme sa baviť o nejakým konkrétne, ale keby som to mal zhodnotiť, že tak všeobecne, koľko to trvá nejaký priemer, keď máme nastavené tieto tri veci, ktoré som už spomínal, že keď máme dobrú prezentáciu, máme dobrú propagáciu a máme nastavenú dobrú cenu, alebo teda aspoň nejaký návrh, že vlastne ako môžeme znižovať a tak ďalej, niečo máme na časový plán, áno, nejaký harmonogram, že ako budeme riešiť tú cenu a tak ďalej. To znamená, že ten byt do toho pol roka by sa mal predať, to znamená, že nejaké 2 mesiace až 6 mesiacov, tak ako aj kolegynka to spomínala v predošlom videu, ja s tým plne súhlasím. Dá sa predať aj za mesiac a ja som posledné 2 nehnuteľnosti, ktoré som predal, tak boli predané naozaj na prvých, druhých alebo tretích obhliadkách, takže predalo sa to veľmi skoro. Zasa nie je to každý... Ale to bola dobrá komunikácia s majiteľom. Dobrá komunikácia, aj dobrá cena. áno, samozrejme tieto veci sme si hneď od začiatku nastavili a jednoducho pani majiteľka to potrebovala predať. Bola tam aj nastavená tá cena. Tým zasa nechcem povedať, že vlastne sa to predalo pod cenu, predalo sa to za normálnu cenu, áno, za trhovú. Áno, predalo sa to za vyššie, áno, ako chcela pani majiteľka. To znamená, že je u nej, príklad, keď sa spomeniem k tomuto konkrétnemu obchodu, pani majiteľka to chcela predať, povedala mi jednoducho, že potrebuje to čo najskôr predať, preto tú cenu dala dosť nízko. Ja na základe nejakej toho návrhu, ktoré som spracoval a robil som si nejakú takú trhovú analýzu tej nehnuteľnosti, doporučil som tam cenu, myslím si, že to bolo nejakých 15 000 viac, možno že ešte o niečo viac, neviem, nepamätám si presne a jednoducho predali sme to za tú cenu. Predali sme to za tú cenu a predali sme to do mesiaca. Takže to, áno, tým zase nechcem sa ani nejako chváliť, ani nič, jednoducho. Ale ja ho chválim. Niekedy to je takto, niekedy to je inak, niektorú nehnuteľnosť predávam rok, áno, existuje aj to, kde už je nejaká ťažšia komunikácia s tým klientom, jednoducho nechce tam ísť s tou cenou dolu a tak ďalej a tak ďalej. Ale dneska zasa robím niečo iné, než som robil pred pol rokom. Áno, aj tá komunikácia moja s tomu klientovi a doporučenie s tou cenou pracovať. Jednoducho tie skúsenosti mi hovoria, že jednoducho musím tomu klientovi vysvetliť. Áno, a hlavne keď nie sú obhliadky, keď naozaj máte aj dobrý inzerát, máte naozaj krásnu prezentáciu, venuje sa teda Lukáš tej stránke, aj tá celej tej vizualizácia, propagácia, nie je ani jedna obhliadka, tak problém je v cene. Ale to väčšina teda predávajúcich to má tak, že jednoducho nechcú komunikovať s tou cenou. Ale niekto jednoducho potrebuje predať a tým pádom to má predané veľmi rýchlo, ak teda je rozumný. Pretože naozaj tie ceny, čo boli pred rokom, pred dvomi, tak za tieto ceny už nehnuteľnosť aktuálne teraz nepredáte. Tam je potom otázka na vás, že ako rýchlo to chcete, či sa s tým chcete motkať niekoľko, naozaj, že aj rok, možno, že 2. Alebo možno odporúčim, že úplne stiahnuť tú nehnuteľnosť a na novo urobiť inzerát. Ja mám takú záľudnú otázku, že čo hovoríš na exkluzívny predaj? Ty máš exkluzívne len ponuky, alebo ako ty funguješ? Áno, možno 90-95% mám len exkluzívne. Aké to má výhody? Má to výhodu samozrejme aj pre mňa, nebudem hovoriť, že nie, ale má to veľkú výhodu aj pre toho predávajúceho, že vlastne hneď na začiatok si stanovíme nejaké podmienky a ten predávajúci komunikuje len so mnou, to znamená, že nekomunikuje s ďalšími 5 realitnými maklérmi a tak ďalej. To znamená, že má prehľad o tom, v akom sme štádiu, či to je príprava tej inzercie, či už vlastne sme inzerát spustili von, kedy bude obhliadka a tak ďalej. To znamená, a komunikuje len so mnou, tým pádom sa nesnažím nejako znižovanie ceny a tak ďalej, lebo máme všetko dopredu v podstate stanovené, dohodnuté, takže riadíme sa podľa nejakého toho plánu. Ale ja som sa, ja keď vám, alebo ti skočím do reči, tak ja som sa stretla s tým názorom, že niektorí predávajúci si myslia, že keď majú ponuku u viacerých realitných agentov a nechcú podpísať tú exkluzivitu, tak si myslia, že im budú napriamo volať, teda záujemcovia, a že to rýchlejšie predajú bez provízie alebo s nižšou províziou. Lenže situácia je skôr taká, že vám volajú priamo na ten inzerát realitní makléri a nie tí, čo majú záujem o kúpu tej nehnuteľnosti. Takže podľa mňa máte ešte skôr roboty alebo otravovania, ako to, že reálne by vám volal niekto s konkrétnym záujmom. A preto je dobrá tá exkluzivita, pretože už ten realitný agent, ktorý sa tomu venuje, tak v podstate vám prinesie tých klientov budúcich, alebo teda kupujúcich. Tak. Jasné, je to presne aj toto a pretože vlastne je tam vybudovaná tá dôvera už od začiatku a ja tomu klientovi môžem tým pádom ponúknuť, keď on mi dôveruje, že chce, aby som ja mu predával jeho nehnuteľnosť, ja mu môžem ponúknuť všetky moje služby
všetko, čo môžem preto spraviť. Kdežto keby to predával nejaký kolega ešte alebo ďalšie 4 realitky, nemám ja dôvod, aby som mu tam ja robil nejaké video, aby som to dal, že kde to je na mape a tak ďalej, keď viem, že vlastne to predá niekto iný za menej, lebo ho bude ťahať s cenou dole toho klienta. Tým pádom možno to predá, ale predá to pod cenu. A jednoducho je to jednoducho nevýhoda pre majiteľa nehnuteľnosti, aby mu to predávalo viacej nehnuteľnosti. V tom prípade, ak by sa mal rozhodnúť, tak skôr by som si to predával sám, než aby som to dal 10 realitákom predávať. Alebo teda, čo je najlepšia tá možnosť vybrať si naozaj toho jedného, ktorého ste ho si našli, o ktorom viete, že naozaj pracuje ako realitný maklér, že to má ako jedinú prácu, že je ľahko dohľadateľný, má svoj web, je aktívny na sociálnych sieťach, viete, poznáte ho, nejaké recenzie alebo od kolegov, že nemu niečo predáva alebo známy, jednoducho dohľadať si ho, vidieť, že teda pôsobí v tej a tej danej lokalite a jednoducho na toho makléra sa zamerať, porozprávať sa s ním a v prípade teda nejakého záujmu dať mu tú dôveru vašu, a on už by sa mal postarať jednoducho o to, aby to celé prebehlo tak, ako má. Takže skrátke, že prečo si nepredávať a nie prečo cez 10 realitných agentov. Totižto v tejto oblasti, aj čo sa týka realít alebo aj finančného sprostredkovania, máte strašne veľa ľudí, ktorí teraz niekde prišli, alebo aj veľa rokov robia v týchto oblastiach, ale nie sú inovatívni, alebo neštudujú, nevzdelávajú sa, nechcú dať tie peniaze za to, aby niečo nové priniesli pre tých klientov a teda rýchlejšie aj predali nehnuteľnosť. Z mojej strany teda naučili sa naozaj to rýchle vybavenie hypotéky pre vás. Takže ja sa spýtam, že aj sa nejako vzdelávate, alebo ja viem, že áno, ale viem, že ste aj teraz boli na jednej konferencii, čo by ste nám o nej povedali, že prečo sa oplatí na tak, alebo čo môže získať ten realitný agent, alebo aké informácie pomôžu v podstate tomu predajú, alebo prečo vlastne chodí na takéto session, by som to nazvala. Jasné, áno. Akože vy ako klienti nemusíte, ale porozmýšľate aj nad tým, keď si budete vyberať niekoho, kto vám bude predávať nehnuteľnosti, či má taký širší záber, aj čo sa týka toho vzdelania, skúseností, a či sa niekde v podstate sám si študuje tie veci, aby pre vás prinieslo tie lepšie služby. Lebo nerobí to každý. Dobrá otázka, áno, vzdelávam sa. Ja teraz tu využijem v podstate jednu vetičku z môjho nejakého takéhoto letáčiku, kde vlastne ten klient si môže nájsť nejaké informácie, teda všetky informácie o mne. Mám tu vetu, pre predaj za čo najvyššiu cenu používam moderné nástroje. To znamená, že to sú tie nástroje, ktoré som už tu povedal, ktoré všetky používam. Na to, aby som ich mohol používať, jednoducho nejde to zo dňa na deň, ale jednoducho musím sa vzdelávať. To znamená, že či to už je vzdelávanie formou nejakého online vzdelávania, nejakých seminárov online a tak ďalej. Sú to aj nejaké semináre a konferencie a stretnutia živé, kde sledujem nejakých naozaj top profi realitných maklérov, ktorí sa tomu venujú 20 rokov a viac. Sú to odborníci na slovo vzaté, že naozaj toto robia. To znamená, že ja sa učím od nich. Zasa, aby sme to brali tak, nekopírujem ich, to znamená, že ja sledujem, ja sa inšpirujem. Ja mám nejakú skupinku maklérov, či to je na Slovensku, či to sú v Čechách, a od nich sa snažím vzdelávať, informovať a to aplikovať vlastne do tej mojej práce. Áno, preto je dôležité sa zúčastňovať aj takýchto, to znamená, že aj osobne sa zúčastňujem. Teraz som bol naposledy v Prahe, tento rok som tam bol 2-krát, sú to veľké konferencie, sú tam top makléri a jednoducho si tam vymieňame nejaké skúsenosti, respektíve oni majú nejaké prednášky a tak ďalej, je tam možnosť sa ich opýtať niečo, získať tam naozaj dôležité informácie, spoznať kolegov, ako to robí niekto iný, čo je lepšie, čo si vybrať to najlepšie. To znamená, ja tomu dávam veľkú dôležitosť takýmto veciam a naozaj sa ich pravidelne zúčastňujem. Či to sú už nejaké, konkrétne my ako Halo Reality máme nejaké firemné, tak je samozrejme, že jednoducho musím tam byť na tom školení, je to pre moje dobro a zúčastniť sa takýchto vecí a učiť sa tam nové veci. A takisto okrem týchto pravidelných firem, ktoré máme, tak sa zúčastňujem sám v podstate. Že súkromne, áno, nejaké vzdelávanie, že nájdem na internete niečo, je tam taký seminár o tom, ako sa dostať do top 10, ako byť lepší, ako pracovať s Matterportom, ako lepšie fotiť, či nejaký seminár o fotení a tak ďalej. Super. To znamená, že áno, zúčastňujem sa týchto vecí dosť aktívne. Wow.
No tak celkom dosť, nie? Na to, keby ste si chceli sami predať nehnuteľnosť alebo teda nájsť nejakú, tak naozaj potrebujete veľa skúseností. Takže preto robím ja tieto videá, aby ste si to vedeli predstaviť a priblížiť, že prečo napríklad tá vaša nehnuteľnosť aktuálne stojí, alebo keď ju budete chcieť predať, alebo si nájsť nejakú novú, aby ste vedeli, na koho sa vlastne obrátiť. Ja mám teda ešte takú ďalšiu v podstate otázku, ale my sme to už vlastne zodpovedali, že prečo si vybrať Lukáša? Čo sa týka teda, keď chcete predať nehnuteľnosť, alebo by ste si aj nejakú chceli nájsť ponuky, že prečo si vybrať Lukáša? Prečo si vybrať mňa? Áno, dá sa ťažká otázka, nebola ani jedna ľahká. Ťažko sa robí reklama na sám seba, ale skúste a ja potom poviem, že prečo. Nechcem, aby to vyznelo ako nejaké chválenie, samochvála a tak ďalej. Ale možno by som použil tú poslednú vetu z tohoto môjho letáku, že naozaj, že vlastne pre predaj za najvyššiu cenu tej vašej nehnuteľnosti používam tie moderné technológie. To znamená, že aj toto, že vlastne tie moje služby, tie moje nástroje, ktoré využívam pre predaj, sú dobré, fungujú a robím ich veľa a dá sa povedať, že skoro na každej nehnuteľnosti čo najviac. Takže preto by som doporučoval, aby ste si našli buď mňa ako profesionálneho realitného makléra, alebo teda niekoho, koho... No z Malaciek určite jeho. Alebo niekoho, kto naozaj to robí profesionálne a máte v neho tú dôveru. A musí mať aj nejaké skúsenosti, musel niečo predať, musíte si ho vyhľadať, dohľadať. Pravidelne, lebo sú realitní agenti, čo nemajú napríklad rok žiadny predaj, ako to je neskutočné za mňa, respektíve možno, že raz za pol roka niečo predajú, čo je strašne málo. A ako Lukáš teraz vravel, že v podstate vy sa vyvíjate, každé to školenie aplikujete hneď do praxe, lebo ako ste vraveli, posledné 2 predaje boli do mesiaca. Tiež urobené tak, že máte tam nejakú konkrétnu stratégiu a naozaj keď to viete funguje, tak už jednoducho realitný agent nebude používať spätne nejaké nástroje, ktoré používal a ktoré nefungovali. A naozaj aktuálne veľa nehnuteľností je naozaj zbytočne na trhu za zbytočné ceny a niekde upadli do zabudnutia, lebo nemal sa im dovenovať. Takže aj teda, keď máte dlhodobo vašu nehnuteľnosť na trhu a chceli by ste ju predať, v čo najkratšom čase, tak kľudne sa ozvite Lukášovi. Niekedy je lepšie celú tú ponuku prepracovať a rozumne si na to sadnúť a vlastne v aktuálnej situácii dať si dole tie ružové okuliare ohľadom vlastne ceny tej nehnuteľnosti. Ja to na každom z vás, len aby ste vedeli, aká je aktuálne situácia. No a čo máte aktuálne teraz v ponuke? Aké nehnuteľnosti predávate? Ponuky... že by sa dalo povedať, že som špecialista buď na byty, alebo na domy, alebo na pozemky, alebo na luxusné, alebo na chaty, alebo niečo. Dá sa povedať, že je to nejaký univerzál. To znamená, že mám v ponuke teraz nejaké 4 byty tu v Malackách, mám v ponuke rodinné domy, konkrétne na nejakých dedinách na Záhorí, či to je, ja neviem, Borský Mikuláš, Borský Svätý Jur, chystá sa niečo v Moravskom Jáne. To znamená, že sú to aj rodinné domy, sú to aj byty. Teraz ideme riešiť nejaký prenájom, jeden v Rohožníku. Klient ešte nevie teda, či to chce dať do prenájmu, alebo sa to pôjde predávať. Bavili sme sa tam o nejakej cene. Vyzerá to, že tam bude aj dobre nastavená tá cena v prípade, že by sme išli do toho prenájmu. Mal som to stretnutie včera s majiteľom. Ďalej predávam aj nejakú záhradnú chatu, takže to portfólium, nehovorím, že predávam 30 nehnuteľností, mám ponuke nejakých 15 nehnuteľností, ale zasa dokonale ich poznám, dokonale poznám ich majiteľov, dokonale dokážem tú nehnuteľnosť predstaviť tomu kupujúcemu, to znamená, keď niekto zavolá, vieme, kde som, čo som, viem mu povedať všetky dôležité informácie a takisto mám aj ten čas na tie nehnuteľnosti, kdežto keby som predával nejakých 30-40 nehnuteľností, tak sa to jednoducho... To už je veľa, zbytočne. A je zárukou to, že toho predaja, že máte veľa obhliadok? Lebo niektorí majitelia si myslia, že teda čím viacej obhliadok, tým lepšie. Ako nemať žiadnu obhliadku je problém, ani telefonát, to je jasné, tam je problém určite v cene. Ale teda čo najviac ohliadok, alebo ako to je? Ako to je, zasa sú dve možnosti. Z mojej skúsenosti, ja keď predávam nejakú nehnuteľnosť, tak na 80% v tej nehnuteľnosti momentálne niekto býva. To znamená zasa ten majiteľ, ktorý tam býva, tak nechce mať, aby každý deň k nemu niekto chodil, pozerať sa.
To znamená, že tam zasa nevidím zmysel, aby tam boli jednoducho čo najviac ohliadok. Preto ja využívam tú svoju samostatnú web stránku, ktorú zdieľam potom aj na sociálnych sieťach, ale aj v prípade, že niekto zavolá, dobrý deň, pán Emlich, videl som, že máte ponuku takého bytu v Malackách, chceli by sme sa ísť pozrieť. Dobre, OK, samozrejme, môžeme sa ísť pozrieť, môžem sa opýtať, kde ste našli ten byt. No, našiel som na Brzoši, však ja všetko viem. Dobre, potrebujete ešte nejaké ďalšie informácie a tak ďalej. To znamená, že snažím sa mu dať čo najviac informácií, poprípade mu pošlem aj link na tú samostatnú web stránku, kde si pozrie naozaj všetko. Alebo ak je video. Ak je video, samozrejme všetko mu doporučím 3D, nech si to naozaj pozrie a potom môžeme ísť na tú obhliadku, aby zbytočne aj on nestrácal čas, aj by sme majiteľa nejako nezavádzali, aj môj čas, aj tak, to znamená, že najskôr si naozaj povieme všetky tieto informácie, potom môžeme ísť na obhliadku. Po prípade, ak mi povie, že nie, toto není pre neho, zasa s ním komunikujem minimálne telefonicky, to znamená poznačím si nejaké údaje, čo hľadá a tak ďalej a môžem mu, ja neviem, za týždeň mu poslať nejakú ponuku, presne to, čo mu vyhovuje. To znamená, že aj tie obhliadky nie je za každú cenu jednoducho tá obhliadka. Áno, lebo zbytočne sa budete preháňať, keď máte záujem o nejakú kúpu, keď to nie je úplne to vaše. A dôležité je, ako sa tá vaša nehnuteľnosť prezentuje teda na sieťach v podstate. Takže viete si to šťastie predstaviť, ak tam nájdete niečo, čo vám nevyhovuje, tak tým pádom sa tam nemusíte trepať a vydať peniaze na benzín a čas. Takže tak. No, podľa mňa sme zodpovedali asi všetko. Ja ešte na záver spomeniem, že veľmi dôležité je aj to, akého realitného agenta si vyberiete a či má teda nejakého finančného sprostredkovateľa, ktorý mu s tým predajom, respektíve vybavením hypotéky a financovania pomôže. Pretože je to pre vás veľká výhoda, ak realitný agent má hypotekára, nielen to, že si vy vybavíte úver v banke, ale že celý ten proces vám niekto zastreší. Pretože môžete mať veľa otázok, nemusíte vedieť všetko, zbytočne to pre vás je nejaký stres. Takisto, ak realitný agent napríklad predáva nehnuteľnosť, kde je hypotéka, a vy ste nový majiteľ, ktorý si hypotéku beriete, tak vy úplne neviete, že kam tie peniaze, komu majú ísť, lebo keď sa vypláca nehnuteľnosť, treba tam tzv. Vyčíslenie hypotéky, čo vlastne všetko zastrešujem ja. Takže aj podľa tohto si vyberáte realitného agenta, či rovno hneď má kontakt na nejakého veľmi dobrého finančného sprostredkovateľa, ktorý vám pomôže vašu hypotéku vybaviť a za jeden telefonát, konkrétne ja to mám tak, že ak máte napríklad záujem o nejakú nehnuteľnosť pána Emlicha, ktorú má teda v ponuke, tak ja vám viem za jeden telefonát, ak sa so mnou spojíte, povedať, či vám to financovanie vychádza alebo nevychádza a aký bude celý ten proces. Takže a môžete to mať veľmi jednoducho všetko vyriešené. Ja komunikujem priamo s ním, neotravujem vás, keď nemusím a ten predaj a nadobudnutie nehnuteľnosti, respektíve kúpa, môže byť veľmi jednoduchá. Ale veľakrát sa stretávam s tým, že je to aj dosť často také zložité, že ten realitný agent musí naháňať toho vášho finančného poradcu, čo je možno váš nejaký kamarát, alebo robí priamo v banke a tá komunikácia je strašne problematická. A hlavne v dnešnej dobe, keď tie hypotéky sú aj drahé, aj zložité na získanie, niektorí z vás majú aj dokonca predschválené hypotéky, ale nie je to záruka toho, že vy dostanete to, čo máte predschválené. Lebo tiež sa stáva, že banky znižujú cenu znaleckých posudkov. Takže ale toto možno, že si nájdete informácie o tom bližšie na mojom YouTube kanáli, že čo sa týka predschválenej hypotéky, že je tam aj nejaké určité riziko. Ale ja som vám dneska chcela predstaviť teda Lukáša, ako pracuje, kde ho nájdete. Ak máte napríklad nehnuteľnosť v Malackách alebo na Záhorí, ktorú by ste chceli predať, tak určite sa obráte na neho, pretože tie nástroje, ktoré on využíva, aj tá celá komunikácia, tak on vždy vám predá tú nehnuteľnosť za najvyššiu možnú cenu, ale aktuálne za rozumnú. Takže vždy, aj keď možno vy podceníte tú cenu nehnuteľnosti, tak on vám ju rozumne navýši, alebo ak ju naceníte, tak vám to rovno povie. Lebo tá komunikácia musí byť priama a úprimná, aby tá spokojnosť bola na každej strane. Aby ste do niečoho nešli, že veď teraz sused predal pred rokom na tejto istej adrese za x peňazí viacej, keď to teraz reálne vlastne nie je. Takže máme ešte niečo, čo by sme chceli? Ja možno len poďakovať teda za dnešný takúto možnosť, či naživo, alebo teda nečakal som, že to bude naživo, osobne som prekvapený, alebo teda prvýkrát takto nejako naživo som nejaký... Budete mať aj zostrih, ale ja to robím naživo, pretože ono tie otázky nám idú, niektorí sa aj pýtate niektoré veci niekedy, takže dneska nemáme otázku, ale oni prídu časom.
Ja by som chcel teda poďakovať a takisto dohodnúť vlastne tú spoluprácu, tak ako keď som spomínal už tých samostatnej tej web stránke, tej nehnuteľnosti, vlastne sa klient dozvie už aj nejakú možnosť toho financovania. A ja osobne tam využívam, spolupracujem s ľudskou, spolupracujem aj s inými ešte finančnými kolegami a snažím sa vlastne už na tú samostatnú stránku tej nehnuteľnosti dať kontakt na finančného sprostredkovateľa, ktorému vlastne môžu klienti sa informovať, písať, ako by to išlo, napísať tam môžu a jednoducho toto. Ja sa nevenujem financiám, ja mám na to máte svojich ľudí. mňa. Áno. A možno taká otázka, že je dobré, keď kombinuje jedna osoba, že keď napríklad finančný poradca robí reality alebo realiťák financie. Z môjho pohľadu to nie je dobré, je veľa ľudí, ktorí takých robia, keď tak chcú robiť, tak nech robia, je to samozrejme ich vec. Ja by som to nerobil, ja chcem robiť jednu vec a poriadne, nebudem robiť 2, 3, 4, tak na 50 a na 50. Ale je to samozrejme každého vec. Kto si koho vyberie, ale je to veľmi náročná. Jedna profesia, čo sa týka tých realít, aj druhá profesia, čo sa týka financovania, lebo tých zmien je už tento rok vyše 300 vo finančnom sektore. Takže to je preto ja sa špecializujem na nehnuteľnosti, ľudská na finančné, ja na 100%, ona na 100% a no podľa mňa aj 210 niekedy. Klient získa to najlepšie, jednoducho z toho najlepšieho. A v podstate ako ide aj o to, že ono nie je ten predaj vždy taký hladký. To možno, že niekedy v budúcnosti prinesieme nejaké tzv. Fuck-upy pri hypotékach a pri predaji a kúpe nehnuteľnosti. Ale to budú také pikošky, aby ste sa aj zasmiali, ale vždy sa z každej situácie dá nejakým spôsobom dostať, len musíte mať na to profesionálov. Takže ja sa takto lúčim aj teda s Lukášom, ja som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá svojim klientom pomáha získať hypotekárny nový alebo hypotekárny refinančný úver vždy s najlepšími podmienkami a v čo najkratšom čase. A Lukáš má svoje iné heslo a to je aké? Ja mám heslo, ak chcete predať za čo najvyššiu cenu, použite moderné nástroje, ktoré teda používam ja. Ja takisto nechám nejaké odkazy na moju web stránku, kde si môžete pozrieť, ako pracujem, kto som, kde pracujem a budem rád, keď sa mi ozvete a možno sa stretneme práve na vašej nehnuteľnosti. Pekný deň vám prajeme, pekný víkend, majte sa. Pekný deň, pekný víkend.